Toto je nedeľný meal prep z Agát. Ja som Agát, toto varím a dnes oslavujem svoju štvrťstoročnicu. Preto som si aj povedala, že sa dnes nemusím až tak veľmi namáhať a naplánovala som si toho menej ako zvyčajne. Zamiesila som si na chlieb a dala som sa do zdobenia torty, na ktorú krém a aj korpusy som si nachystala deň vopred. Stavila som na jednoduchosť, je to čokoládová torta s čokoládovým krémom. Dala som ju chladiť, aby dobre stuhla a začala som s hlavnými jedlami. Kto ma dobre pozná, tak mu stačí, že vidí červenú šašovicu a už vie, čo sa chystá. Okrem šašovicového dálu dnes chystám risotto s bravčovým mäsom a pestrofarebnou zeleninou. Kým sa mi cibuľovo-cesnakové základy rozvoňali, nakrájala som si mäso a všetko poriadne ochutila. Rímska rastca, kurkuma, koriander, paprika, údená paprika, paradajková pasta, bobkový list, veľa soli, čierne korenie a potom som si dala zatiahnuť mäso. Medzi tým som do dálu dala paradajky a premýšľala nad starnutím a plynutím času. Zdá sa mi na jednej strane neuveriteľné, že už žijem na tomto svete štvrťstoročia, 25 rokov, ale zároveň, keď premýšľam nad tým, čo všetko sa za tých 25 rokov stalo, nezdá sa mi to až taký dlhý čas. Cesto na chlieb som ponaťahovala a pripravila som si cesto na detské sušinky s arašidovým maslom a popučeným banánom. Kým cesto odležalo, nechala som zohrieť mlieko, z ktorého budem robiť jogurt. Z arašidovo-banánového cesta som povykrajovala mini keksičky, tvare srdiečok. Tie som dala upiecť a na druhý plech som naukladala zase keksiky v tvare jablčok, do ktorých som pridala aj trošku škorice, aby to malo taký jesenný podtón. Zvyšné cesto už som nevykrajovala, iba rozkrajala na tyčinky a posypala škoricovým cukrom. Porúčam tento recept pre bábätka, ktoré rady niečo chrúmu. Za keksiky piekli, tak som nachystala chlieb do formy, aby pekne podkysol a dokončila som hlavné jedlá. Do dálu pristálo kokosové mlieko a petržlenová vňať a do zmeknutého mäsa som pridala rýžu a zeleninu. Po dobrom premiešaní zakryla a nechala rýžu uvariť. Toto je zvyšok jogurta z minulého týždňa, do ktorého pridám teplé mlieko a nechám zrieť do večera. Naložila som dál, ku ktorému budem servírovať čerstvé chlebové placky. Keksiky sa upiekli a takto krásne sa podarili. Medzi tým už máme hotové aj risotto, takže to som naložila do misiek. Napokon sa dopiekol tento krásny sendvičový chlieb. Dnes sme boli pozvaní na slávnostný obed, ten som teda nevarila. A mám hotovo.